Ahojte, čaute, zdravím vás, vítam vás pri novom videjku a tentokrát to bude z hry Rocket League. A dnes som si do tohto peckového videa prizval úplne peckový tím a to bude legendárna legenda Smilo. Čus, zdravím divákov. Čerstvý absolvent tutoriálu Vivko. Ahoj, ja som Anton, zdravím vás. Ja ako mimo sesta, to je otázka správna. Jak, čo a jak to je? A pro player Kontik. Čus, ja nezdravím divákov. Ej, chlapci, to už sa hrá, tak to hneď. No, hrá sa, vedie, už to hrá. A prečo ja je tu Pončo? Tiež. Aha. Pončo. Jak sa to ovládalo, hej? Čím sa to, ktorá je naša brána? Ale no tak. Zelená je naša brána, veď keď sme zelení. Hej, ale prečo 4-1, veď teraz som sem len prišiel. Lebo si noob. Kontik, poď nahraj. Ja neviem, čím sa... O, ja som sa dotkol lopty, pozor. Taká nahrávka, nič. Čím sa boostovalo? Prosím, hej. My sme dali gól. Ale ja za to nemôžem, že také góly padajú, hej. Nemáme nehrám. Ale kýdem asistenciu, Fifko. Ale ty si, a prečo Fifko, Kontik sa aj posledný do... Ale veď... Hej, ale to není fér toto. Veď som nedal gól, čo si? Fuj, ja som netrafil obdú. Dobrý mi, to ty si sa aj nerodkol ani. Ó, Rin roztal. Ticho, aha, bam. No ukáž, Fifko, ukáž sa, no pojde, to je dribbling toto, čo robím práve. Pojde, že všetko cieľené je, tak to robím presne. A teraz ho ukašlem, Rina, a teraz ideme. Ticho, a buď. Teraz, že... Presne Smilovi na nohu a tu som nad bránou. Počkaj, ide nad bránou. Nad bránou. Bam. Skoro som sa aj dotkol. Tuto. Nad bránou. Tu. Čo? Nie. Ale ve... Nie. Fifko, to som mal fičiť. S kým hráš? Ty sa tam ja pozeraš, ja hrám sám, hej. Ale ja som mal fičiť, ty sa netrafil. Počúvajte sa, vydávam 6-1. Veď, ale to nie je fér, prišiel som sem a už bolo 4-0. No to sú výhovorky, nejde to stlačiť, ono sa to stlačilo. No, to som prišiel, keď bolo 4-1. No, a ideme. Teraz je ten správny čas dať gól a so. Leger, nemá šancu. Nie je zle z teba. Ale mi dobrú. S kým hrám? Ja som stlačil Dčko a Dčko znamená, že idem doprava. Áno. Teraz. Žiadne no, také. No tam ideš. Ježiš, Fifko, čo robíš? Ja to tak robím na schvál, hej? No teraz. Kontik, poď. Toto bol základ roka, pozor. Ale je. Kontik. Čo, ja zase? Není ti zle zo seba? Mám. Dobre si ideš. Poď, Fifko, daj aspoň gól. Mám. Dám, už to musí dať gól dneska. Ale dobre som to odrazil, aha. No, do mňa. Tak tu nahraj, do prdu. Do prdu. Hej. Ale legend nemáš. Schwarzenberger, poďme. Aha, dám. Ja som Rockier. Jedna Ingrid. Kľud. Teraz ideme. Krásne. Poď, Fifko, tu máš. Poď. Daj ho tam. Ale čo, kam si dal? Sej, chlapci. A ja, čo si myslíš, čo som ja? Legenda, či čo? Dobre. Tu máš. Ty si strýdaš, jak ja. Legend. Sorry, ja už som dal 7 gólov, hej, mne už stačí. Nevraj legenda, vraj. Nechaj ma. Hej, keď sme tu neboli, tak si tady ľahko dáva góly. No, to nikto nevidel. A mám. Oh shit. Poď. Poď. No. Je to tam, chlapci. Pozor, comeback is real. Zmolo. Do no prdu. Ide ti tam, ne? Poď. Idem. Pekne. Ako z učebnice. Poď. Ty čo tam robíš? Ale vidím. Ja bránim. No chod to za. Bránim všetko vrom, pod hej, na opačnej všetko strane. Pod kontrolou. Áno, všetko až pod kontrolou, vidím. Mám. Center. Teraz gol, pozerám, ideme. Smolo. Tu máš. Smolo. Daj ho tam. Nie je zle, najepický čas spolupráce. Toto bol najviac pro gól dneska. Úplne mi je zle. Center ball dokonca som dostal. Hej, ideme. Ideš nikam. Čo si? Ukázal svoj skill. Nechám, byš sa kontík? Ja? To čo si ty spravila? Aha, bam. Rino, to zobral iba. Pohode, ďakujem. Amatér, proti amatérom hráme. Hej, spojnica. Oh shit. Skoro. Ešte sa aj dotknem, tak nie. Ja som explodoval, tak nie. Winner pro, už som že vraj pro. Pro win. Nie, mne je zle. Pro win. Nie je zle, chlapci. Skačeme. Pro win. Tak skačte. Zase s tým najslabším. Čo si povedal? Máš bota. No mne je zle. Bod je pohode. Už som tu. Už som v hre, pripravený. Poď. Aha, to je taká nahrávka. Mám 200 lagy. Chytaj. Ideš, poď. Nechytaj. To lag. Hej. Lag. To nemyslíš vážne toto, čo si urobil práve. Si neurobil nič. Bám. Jak nič.
Chlapci, ide. Poď Filipko. Dobre, no ja som na streche. A vám, aha, gól. Pekne, oh. To si... Oh, ale netrafil zasom som aj červený nič. To... A gól, aha. 40 krát už som vystrel na tú bránu trapnú. Ja som skočil. Wow. Oh, nič ja nebude. Nubáci. Poď, Fiko, vieš. Do prdu. Poď. Do prdu musíš. Veď, a kde to nahrávam? Oni to zobrali. Poď. Oj, shit. Ej. Poď teraz, poď. Ej, ale center ball, dobre. Ej, a tesnotky dávam. To už 2 do goli sme dostali, to kedy? No, to som nevidel, ne? To sa nepočíta. Zad blokom som hral, s našim nepriateľom. Bam, je tam, krásne. Tichý asist. Fiko, bež, utekaj za ňou. Bež. Ja nie. Aport. Nie. Teraz, počkaj. A... Nie. Dobre. Pohode. To som si mal zákrok, vieš. Kriem to tu. Ja aj ďakujem za príležitosť. Teraz druhý, hej. Teraz oprdu by to šla. My sme tu len do počtu, vieš. My sme tu len do počtu. Sice je to moje video, ale hráš len ty. To už bol gól? To už bol gól? Pozor na to, nedal to smajlo, pozor. Ja som aj zabudol, že tu kontik vôbec je. Ale... Povie mi niekto, kto má 60 bodov. No nie, voda. Nemáš. Mám, tak máš. Dobre, ticho. Hej, to sa nedá toto vôbec. No nie... Idem ja. Hej. Poď ty, Smilo. Idem. Smiloš. Miloš. Môžem ťa volať Miloš? Radšej knihu. Je to Miloš! 360, on je front flip, back flip, kick flip. Neďaha, vidíš? 6-0. Hej, ale 6-0. 6-0. Ja nič nevidím. Že sa osveš vôbec. Ja furt hovorím, ale furt mi to vypadáva. Dobre, idem ja. Choď ty. Pekne. Vrst. Bam, to poď. To najepickejší center sveta. Nemal som onej toto žlté chudovino. Žlté fúzy si nemal ešte. Ty žltá fúz. Pekne, Fifko, toto bol... To bol cieľanie. Hej, to všetko plánované, proste best team ever. Ideme, a teraz? Nie. Pekne, nahrávka do behu a teraz ja bam. Som bol bez výpadku asi 5 sekúnd, to som si mal na môj normálne. Poď. Dobrý bam. Yeah. Nice. Bam. A gol. Ja som nejaký golasa, aspoň jeden, vieš no. Nevaď, aspoň jeden tak dopoču, aspoň aby sme tu nezostali tak na sucho, ako keď si v krčme, tak aby si naliali aspoň trošku, vieš. Poď, ideš. Toho pivka. Ja to bylo. Tak sa nepočítalo vôbec teraz, ja som chytil onaj mikro. To vlastne nevidia hrať, to sú náhodných 6 golov. Poď jeden gol. Pozor, čo si? To nemyslíte vážne toto? Jaj bože, slabý, zase prehrali. Jaj. Toto není možné. Dám ti peniaze. Ukážeme im, kto je tu hoden víťazstva. A teraz zase ho prehráme, kvôli tomu, že Rino natáča. Poď. A vážne, takéto gól vykradne. Je to tam, poli je to tam. Poli si urobil, ty vole, celý Jirisko, ale mňa takto ukradne. Ale to bol môj, ticho, to som si dal ja, sa hen. Takto, jak som si toto pekne dalo, mi to ukradne. To bola nahrávka. Pekne, Rino. To bola nahrávka. Monárka. Pekne. Bránkar nemá šancu. Oh! Bám, aha. Nemal šancu, to je bránkar. Toto. Shepard, poď. Ale je to tam. Shepard dal gol. Hm? Ty kokos máš. Vy ste dobrý. Gól, aha. A je to tam. Je to tam. 3-0, no. Toto je strašne je moc zle. Strašne moc zle. Fifka, ale pekne sa zakončil. To musím uznať. Krásny gól si tam dal. To je tu pán. To je to zakončenie, aha. Mám, Fifko najlepší goal ever. First touch bude hneď, jak Vinko, je to tam. Mám, pekne. Ja nevidím nič. Ani ja. Zapni si monitor. Ja nevypadnú monitor. Preto si tam iba stál, hej. Však vždy treba mať nejakú výhorku. Ono to nešlo stlačiť, mám lajky, vypadáva internet. A blikám Jantem kaverom to ešte. Ďalej. Pozri sa z Ronaldo, či čo to je jaký. Čo ti dáva, normé. Gól. Ježiši, ty kokos, to si mohal. Ale stále je to lepšie ako ten, čo som ti chytil. Pamätáš si to? No, áno. Ajajajajaj. Bola legendárna situácia. Ajajaj, no. No smiali si sa, čo chlapci? Mám. Prstač. Ej, pozor na to. To si ti nahral. Pred bránu, aha, bot. Mám, hneď, pohoda. A kde mám bota? Kde mám boty? Počkaj. Keď si myslel Fifko, tak tam. Aha, Kougar. Bot. Kougar. Čo ak sa volá, hej! Oh, dá, pekne to som bolo? Nahral. To si čo urobil? Nasri sa. To si čo urobil?
Jak som mu nahral. On len tak nevedomky stojí, že čo je, čo sa deje? Fifko, kde vlastne? My sme dali gól? Ja som dal gól. Čo si? Teda Kugar dal gól, sorry. Výborne. Čo máš s internetom, prosím ťa? Nemá internet skôr, to je to, že čo má s internetom. Nemá internet. Nemá. Ale internet. Mám všetko. Skúsi to vygoogliť. Hlavne, že má 55 tisíc. Poď ho tam, hneď, mám, je tam. Bum, Fifko, ja som dal gól? Ja som dal gól? Čo? Ja som to nevidel. To veď ani my. Ani vy, neboj sa. Bám, a kde sa čoho dotkol? Ten nový diz na Fifka. Máš ty vôbec internet? I mám. Každých 5 sekúnd. Ja som dal safe. Vieš čo, už ma to nebaví. Nebaví ťa život? Pekne. Yes. Najlepší Rino zase, no. Ty sa neozývaš. Gól! Pri sa, aký si za aký epický gól dal. To som bol ja? Nie, to si ty tam dal. Ale ja som vôbec to nechytil. No lebo ty by si to chytil hneď. No a? Mám. Nie, bod slabý, bože. Hej. Všetci vieme, že ty myslíme Fifka. Ale nie, Fifko do mňa búra, halo. Je to tam, ja tam, chlapci. Ja mením one, tohto, mate-a. Primate, halo. Halo. No a? Povie, čo robí Fifko, normálne vás neškodím. No a? Fifko je s nami. Pekne, Fifko. Až na to, že ťa nepočujeme, pretože ti nejde internet. Ale hlavne, že si bere. 4-3-2-0-1, gól. 8-3, som spokojný. Som spokojný aj, s týmto rohom. Vyhrali. Som spokojný. Vyhrali sme. Vyhrali sme aspoň. Ty, hej, ty si najviac vyhral. Viac... Ďakujem, som druhý. Čo si v týme? A to si ani nič nerobil. Tak toto som zvedavý. Pome, nejak nič. To je 2v1 toto. To je, no hej, ty nemáš internet, takže pome. Odpadol som legenda. Nemám šancu. Legenda. Aj zase. Je tam, není tam! Není tam, pekne, není tam, dobre. Je tam! Ty kokso, 3v1 my prehrávame, dobre. Tak to má byť, chlapci. To už prehrávame? Hej. Tak sme začali. Dobre, končík, bež. Ja to tu kryjem v tak v úzadí. Podrieť ten gol. No poz... Aha. Ďalej, jaj. Amatér. No, ty mi vypadaj amatérovi, no. Čo je 2-0, Peťo? Lebo nemáš internet. Nemáš internet. To ty si to nevychytal, hej? Kto ide? Idem ja, chlapci. Fifko ide. Dobre, bež. Fifko ide, nepočuješ, kontík? Nie, čo je, halo. Halo. Skoro som dal gol. Pán, poďme, útočná akcia. Akcia oriešky. Pekný kontík. Takto sa to robí u nás, chlapci. U nás, v Novom Zelandu. Dajme gól, asi čo? Pekne. Nádhera, chlapci, teraz to ocítim to v nohách. Bol som odpálený. Udi. A Fifko tam v bráne, proste, aký do ňa trafím loptu teraz, tak ho to chytí ešte. Amatér úplný. Poď, Fifko, pekne. Idem, no maj, vidím to teraz. Konečne vidím. Čo? To, no ty buď nehovoríš nič, alebo hovoríš niečo a tvoj internet skvelý nejde. Spôsobuje to, že mi Pečkový nepočujeme. Internet. Čo si spravil? Kontík, to si úplne pokazal toto. Ja? Úplne. Fifko, jak to si nakapoč? Na streche sme opaluje spodek. No mne je zle, úplne, zase mne je zle. Tak rakovinu som po tomto zápase. Ježiši, poďme sa na to. Pekne, to... Ty si stredový hráč, úplne najdôležitejší hráč týmu. Bám. Tak nič. Je ako. Nejdem si ja po to. Poživko, nejdeš, dobré. Asi som tlačil shift. Poď. Shift je povedal. Dobre, nič, nevadí. Fivko, na budúce ideš. Možno. Poď, kontík, to tu nahrávka. Na, jak z učebnice na mé. Z matiky. Bám. Ešte si taký dobrý. Ešte, že som taký pro player. No, skoro. Brutal safe. Úplne epic save. Poď. Ja vám tu budem prihrávať naspäť, hej. Dobre, ďakujeme, si zlatý. Počkaj, ja ty vyhrávaš. Ja budem vracať ak staré babky telo. Počkaj, ty vyhrávaš? Nie. A my sme traja, hej, akože. Skoro gol.
Veď 6-1. No nie je zle. Pozor. Mám to. Nemáš nič. Fivko, ty čo teraz robíš? Fivko, schap. Poď. Nahraj. Ja som zhorel. Ja som ťa rozbil. Nahral som ti skoro. Poď, utočíme ako fretky. Poď, poď. Oh. Oh. Ty, je to kokos. Tam, chlapci. Čože? Znovu zrodenie týmu zelených. Gól! Gól odrazu. Pink 300 odrazu. Gól! Ja, dobre, Fivko, dobre si to dal. Vyčiť slehy. Hop, Fivko. Ja, dobre, na budúce možno. Raz to vyjde. Hej. Hlavne ver svojim snom. Raz to vyjde. Musíš mať nádej, musíš mať sny. Mám. Poď, Fivko. Už to mám. Čo to je? Ostav vlastnosť. Ale, ako musí sa uznať, že snaha bola. No, veľká. Gól. Nebude nič. Nebude. Nebude, joj, si povedal. To by bol pekný gol. Joj, do črievku malého. Poď, Fivko. Do črievku? Ja to mám. Bám, ešte som si polietal trošku, nech to máme dobre. Poriešené. A gól, ha, vám. Jaký sme dobrí. OK, ďakujem, že ste si pozreli toto videjko, ja ďakujem, to skončíme? Hej, to skončíme. Ďakujem, že ste sa zúčastnili, chlapci. 5 bodov, Fivko. Ďakujem vám, chlapci, počujete? Ok. A sme sa prežívali na Fivkovi teraz. Dobre, ďakujeme Fivkovi, že sme si mohli trošku natiahnuť pozretia. Takže ak sa vám ďakujem počul, dajte like. Dajte like na Facebookovú stránku. Dajte sa krásne. Pozdravujte doma. Čus! Fantastický! Si predstav to, že proste zoberáš si je slavného youtubera, že čo mám robiť? Ne, ty tu proste iba buď a občas povedz nejaké slovo.